Ahoj, vítam ťa na kanáli Frank Trader a dnes rozoberieme 3 extrémne dôležité pojmy. Páka, teda leverage, PIP a lot. Ak chceš začať s tradingom a nerozumieš týmto trom pojmom, toto video je tu pre teba. Čo je to PIP? PIP je najmenšia jednotka pohybu ceny na menovom páre, zvyčajne štvrtá desatina číslovka. Niektorí brokery používajú aj pipety. Pätinová desatinová číslovka, teda 1 pip sa rovná 10 pipet. Význam PIPu pri výpočte zisku alebo straty zisťujeme až pomocou lotov. Teraz sa pozrieme na to, čo je to lot. Lot je objem obchodovanej pozície v základnej mene. Jeden štandard lot je 100 jednotiek základnej meny, napríklad 100 000 eur pri eurodolare. Jeden minilot sa rovná 10 000 jednotiek a jeden mikrolot je 1000 jednotiek. Príklad. Ak nakúpiš jeden lot euro-dolar, obchoduje so 100 000 eurami. Miniloty a mikroloty umožňujú menšie obchody a sú vhodné na učenie. Výpočet hodnoty PIPu. 1 PIP pri jednom lote je približne 10 USD. Pri minilote je 1 PIP 1 USD a pri mikrolote je 1 PIP približne 0,1 USD. Na páre s USD ako kotovaciou menou. Teraz sa pozrieme na to, čo je to páka. Páka umožňuje obchodovať väčšie pozície, ako by si mohol len s vlastnými peniazmi. Napríklad s pákou 1 ku 100 s kapitálom $1000 dokážeš ovládať pozíciu v hodnote $100 000. Prakticky, ak obchoduješ jeden lot euro-dolar s pákou 1 ku 100, potrebuješ margin iba cca $1000. Zvyšok požičia broker. No pozor, lebo páka násobí zisky, ale aj straty. Príklad. Akýkoľvek pohyb ceny sa násobí veľkosťou páky. Nesprávne použitie sa rovná rýchlej strate kapitálu. Ak začínaš s obchodovaním, začínaj s nízkou pákou a malými lotmi. Riskuj len to, čo si môžeš dovoliť stratiť. Takže, dnes sme sa naučili, že PIP je najmenšia jednotka pohybu ceny na menovom páre, lot je objem obchodovanej pozície a páka násobí kapitál pri obchodovaní. Ešte na záver, napíš dole svoje otázky a nezabudni dať like a odber, ak chceš ďalšie tipy zo sveta tradingu.